Čaute, trh sa za posledné 2 mesiace skoro nikam nepohol, pritom keď si to prepnem za posledný mesiac. No tak tam robí pohyby minus 2%, plus 2%, minus 4%. Čo teda s mojimi akciami v portfóliu na čele s Alphabetom, Nvidiou, Amazonom, Uberom, ASML.com, SoFi Technologies, no a ďalšími inými firmami, ktoré tvoria celú moju zostavu. Nerobím toto často, ale poviem ti presne, ktoré idem z týchto firiem nakupovať, ktoré budem držať a ktoré odpredávať. Nemusíš si platiť žiaden Patreon, každý z vás to má odo mňa for free. No a nech sa to netočí len okolo známych firiem, mám tu zoznam akcií, po ktorých sám pokukujem a ktoré by mali byť aspoň v tvojom watchliste. Jasné, že tu mám ešte kopec ďalších zaujímavých správ z trhu, tak ako vždy. Rôzne grafy, pozrieme sa aj na krypto, no a novinky a pikošky zo sociálnych sietí. Vezmem to teda rád radom, rád ťa tu znova vidím, ak si nový, tak vítaj na kanále. Ak sa ti bude ľúbiť tvorba, tak si hoď odber, nech vidíš tieto videá ako prvý. No a pomerov na to. OK, rovno by som teda začal s môjim portfóliom. Čo som všetko predával za toto turbulentné obdobie, keď všetko padalo, rástlo a znova padalo. Úplne v skratke nič. Nepredával som proste nič. Nebolo čo predávať, ale tým, že som aktívny investor, tie predaje a nákupy isto budú. Hneď ti aj vysvetlím prečo. Zatiaľ stále držím hotovosť po nedávnom odpredaji AMDčka, keď stalo okolo $260. To, že som ho odpredával na tomto lokálnom vrchole, to nič neznamená. Za pár týždňov kľudne môže byť na hodnote okolo $300. Ešte je teda príliš skoro súdiť, či som odpredával v správnom čase. Nemá teda zmysel otvárať šampanské a aj kebyže toto bol vrchol, tak to len preto, lebo som ho trafil úplnou náhodou. Nie je za týmto žiaden skill, ten nemá nikto, ani žiadni super investori, nie to ešte my, retail. Na týchto cenách mi to proste prišlo, že valuácia predbehla dopredu naplánovanú projekciu vývoja ceny akcie. Z veľmi jednoduchej technickej analýzy, keď som si pospájal tieto nedávne vrcholy, no tak práve toto mi prišiel ako správny moment, kde nad braním ziskov nebudem uvažovať asi ako jediný. Keď kvalitnú firmu nikto nechce a cena akcie padá, vtedy ma zaujíma najviac. No a naopak, keď ju zrazu všetci chcú a cena akcie má ísť až na mesiac, vtedy tam vidím ten varovný signál. V tomto prípade som sa teda rozhodol zakročiť, no a tak sa aj stalo. Čo som ale prikupoval, tak to bol Uber, ten si len za posledný mesiac odpisuje okolo 13%. Cenovka niekde okolo $85, tá mi prišla vhodná na nákup. Na Uber som veľmi bullish, rozprávam o ňom už hádam celý rok. Tu som ho začal nakupovať pred 10 mesiacmi, no a stále tam vidím obrovský potenciál. Kvartálne výsledky mal super, je to capital light business, čiže nepotrebuje robiť veľké capexy na to, aby rástol. Obsluhuje milióny zákazníkov každý mesiac po celom svete, takýto biznis mám rád. Uber som teda prikúpil, teraz mi tvorí zhruba 8% mojho portfólia, no a s touto pozíciou sa cítim veľmi komfortne. No a teda k tomu portfóliu a celkovým nákupom, predajom a čo teraz? Ono pozri, je to veľmi jednoduché. Táto polovica mojho portfólia, tá mi tvorí taký základ. Je to také jadro, také core pozície môjho celého portfólia. Tieto podniky majú veľmi dobré postavenie na trhu, napríklad taká Sofinka. Je to fintech banková spoločnosť, ktorá funguje len cez aplikácie, no a podľa mňa za také 3 roky, možno za takých 5 rokov, práve takéto spoločnosti ako je SoFi, Nubank, tieto firmy nahradia tie staré veľké banky, jak je JP Morgan alebo Bank of America. Nehovorím, že úplne zaniknú, ale časom sa tieto spoločnosti ku ním veľmi priblížia. Tie ostatné podniky ako Google, Amazon, ASML, Nvidia alebo Uber. Čo tam k tomu proste dodať? Toto, na čo sa teraz pozeráš, to je ich revenue, čiže obrat. No a keď si to prehodím ako rastú, tak vidíš Nvidia okolo 114%, ASML 30% a ostatné spoločnosti okolo 10% nárast každým jedným rokom. Silné stabilné biznisy, ktoré majú vysoký return on investment capital, priemer niekde okolo tých 20-30%. Toto je veľmi silná návratnosť kapitálu, kde investujú dajme tomu $100, tak sa im vráti 130. Do toho veľmi silný rastúci zárobok na akciu. Valuačne je z nich najdrahšie ASML, ale tak valuačne na forwardovom price to earnings ratio sa pohybujú niekde okolo 25 až 30. S týmito podnikmi sa teda cítim veľmi komfortne, viem prečo ich držím, viem prečo ich chcem nakupovať, aj keby zajtra padli o 30%. Do tejto istej kategórie radím potom aj FICO, je to ale jedna z mojich nových firiem v portfóliu. No a ešte som si tam nevybudoval tú moju pozíciu, s ktorou by som bol spokojný, čakám na väčší pokles, chcem byť disciplinovaný. No a nakúpiť ho za lepšiu cenu, niekde okolo 1500 a nižšie. No a teraz tá druhá strana mince, chcem sa jej trocha zariskovať. Stále hľadám nové príležitosti na trhu, baví ma to, som hladný, no a potrebujem nájsť tú novú michelinskú reštauráciu, kde sa dobre najem. Preto sa snažím nájsť nepochopené firmy trhom, zle nacenené, prípadne také, ktoré majú krátkodobý problém, prechádzajú si nejakou transformáciou v ich biznis modele. Napríklad taký Novo Nordisk, ten sa predáva valuačne už skoro ako nejaká komodita. Forwardové price to earnings ratio na 11, toto z historického hľadiska od roku 2016. Takáto valuácia tam nebola ani zďaleka. Prežíva si ťažké obdobie, má problémy, snaží sa ich zapracovať. No a ak sa tak podarí, tak dostane re-rating od Wall Streetu, no a zrazu to bude očividná generačná príležitosť na nákup. Tie problémy ale stále pribúdajú. Len teraz pred chvíľkou oznámila ďalšie zlé správy, no a to také, že po dvojročnej analýzy štúdií ohľadom Alzheimerového ochorenia nedopadli tieto testy absolútne dobre. Nemali vôbec dobrý pozitívny účinok na pacientov, keď robili
spravili prieskum. Po tejto správe si cena akcie odpisovala okolo 10% a to sa už rozprávame o firme, ktorá je zbytá. Veď ale o tom ťa budem určite informovať práve tu na X-ku, tak si hoď follow, no a dostaneš všetky nové správy. Pri Duolingu to je podobný prípad, je to za mňa krátkodobá vsádzka na to, že sa trh mýli. Nevidím tam zatiaľ žiadny dlhodobý dôkaz o zániku tejto spoločnosti, skôr viacej názorov a emócií ako faktov na papieri. Mám ho zatiaľ veľmi krátko, takže ešte skoro posudzovať, či to bola dobrá alebo zlá investícia. Podobne je na tom aj Salesforce, CRM-ko. Nikdy nebude patriť práve do tejto skupiny tých top najlepších z najlepších. No a v tomto prípade asi len čas ukáže, či CRM-ko je korisť alebo lovec. Sentiment hovorí, že je to návnada, fundamenty zatiaľ stabilné, takže uvidím, čo ešte prinesú ďalšie kvartálne výsledky. Airbnbčko, podnik, ktorý nemá žiadny dlh, silný return on investment capital, rastúci biznis model každý kvartál čo kvartál, rok čo rok, všetky buknuté noci a ďalšie služby, ktoré vlastne ponúka. Tie rastú správnym smerom okrem roka 2020, pochopiteľne kvôli covidu. Vidíš, ktorým smerom to proste rastie. Cena akcie skôr na takom priemere, alebo teda je jemne podhodnotená. Očakávam tam ročný narast niekde okolo 12, možno pri najlepšom 15%. Páči sa mi ale tento biznis model, teraz sa obchoduje za forwardové price to earnings ratio na 24. Forwardový price to free cash flow, ten je teraz na 13. Toto bol vo väčšine prípadov práve ten jeho spodok. No a takmer s rekordným forwardovým free cash flow yieldom na 7,50%. Toto je za mňa moment, kedy ho chcem ešte podržať, dokým neuvidím na trhu o mnoho lepšiu príležitosť a lepšiu šancu, kam tieto financie preinvestovať. Má samozrejme ale veľa rizik, je tam napríklad Booking Holding, ktorý je jeho priamy konkurent. Čelí potom rôznym reguláciám, či môže prevádzkovať jeho biznis na určitých miestach, napríklad New York, tam je to úplne zakázané, tuším, že aj v Barcelóne. Nevie tam operovať a ponúkať svoje služby, no a toto sa môže stať aj v iných hlavných mestách. Pri spoločnosti vyčítam to hrám na nízku betu, to znamená, že keď bude nejaký prepad trhu od tejto firmy, čakám o mnoho menší prepad ako pri tých rastových. Ak by prišiel nejaký veľký výplach technologických spoločností alebo práve týchto mojich alfa samcov, proste trocha korekcie valuácií, také pohrozenie prstom, že trhy len rastú to the moon. Vedia aj krvácať, no a to poriadne, každé 2-3 roky tu máme nejaké vyčistenie na trhu, vytriezvenie, no a nejaký prepad celého trhu o nejakých 10-15%, čo pri individuálnych firmách to môže kľudne znamenať prepad okolo 20-40% do minusu. No a tu práve nastupuje na scénu ten Vici Properties. Toto je tá jeho funkcia v tom portfóliu, dať mi potom priestor na presun kapitálu. Mohol by som ho kľudne predať aj teraz a nehať si rovno hotovosť na mojom účte, keď už viem dopredu, že ho budem predávať, keď ostatné firmy budú vyklesané. To je ale ten problém, ešte tam nie je nič také vyklesané, čo by som chcel teraz kúpiť. No a taká dlhodobá anomália, ktorú si môžeš všimnúť tuto na tomto grafe, čo ti teraz ukazujem. Pozri, tu keď si spravím takéto dve priamky, jednu tuto hore, no a tú druhú niekde tuto v týchto úrovniach. Netreba na to vysokú školu, aby si všimol, ako to chodí v tomto cykle a teda v tomto priestore, jak sa to pohybuje. Nepreráža ani tú spodnú hranicu, ale ani tú vrchnú. No a toto je práve ten moment, prečo ho ešte nepredávam práve teraz. Veľmi podobne si to zažíval posledných 5 rokov aj tento gentleman Johnson & Johnson, tam keď si nasimulujem práve tú istú situáciu. No tak vidíš, ak sa pohyboval v tom istom cykle, v podstate rovnaká trajektória, až na ten rozdiel, že konečne po 5 rokoch prišiel ten deň D. No a prerazil túto rezistenciu a dostala sa cena akcie smerom hore. No a to je tá situácia, ktorú hrám teraz Vici. Buď sa cena akcie dostane nad túto rezistenčnú úroveň, budem tam mať teda veľmi pekný profit, viem to odpredať so ziskom, toto je teda jasné, alebo v čase prepadov proste mi podrží portfólio a preinvestujem to práve do tých vyklesaných technologických firiem. No a tretiu vec, ktorú by som chcel spraviť, a vymažem tieto čmáraniny. 3, 2, 1, uf. Tým, že sa teraz nachádzame na tej spodnej úrovni tohoto supportu, chcem si teda počkať, dokým budeme na tej vrchnej strane tej rezistenčnej úrovni. Keďže viem čítať ten pohyb tej ceny akcie, tak predpokladám, že tá cena sa znova môže dostať niekde sem ku $35. No a to by bola teda tá moja tretia možnosť, ktorú si viem vybrať, odpredať ho v čase, keď bude na tej rezistenčnej úrovni, od ktorej viem, že má veľký problém preraziť túto hranicu. Každá z týchto troch možností mi teda hrá do kariet, takže z Vici ešte čakám. No a s United Health Groupom tamto proste ešte držím. Je to najväčšia americká healthcare poisťovňa, ktorá existuje, najväčším market capom, rastúcimi fundamentami, no a s krátkodobými problémami. Čiže chápeš proste tej pointe, toto je môj core business, môj základ portfólia, ktorému viem, že sa bude dariť dobre, či už bude vojna, vysoká inflácia, úrokové sadzby nebudú padať, rôzne ekonomické problémy, negatívny narratív, je to úplne jedno.
Toto je môj základ. No a tie ostatné spoločnosti majú proste vyšší rizikový profil, s ktorým som úplne v pohode. Viem, že majú problémy, cena akcie môže naďalej klesať, no ale na druhej strane, ak sa tam zmení sentiment, tak ten nárast ceny akcie môže byť rapidný. Ináč taká jedna pikoška, tento portfolio tracker kľudne môžeš využívať aj ty. Vymyslel ho Slovák. To som sa dozvedel len teraz nedávno a veľmi mi lichotí, že práve využívam jeho službu. Ak ho chceš teda podporiť a chceš využívať jeho tvorbu, chceš si niekde monitorovať svoje pozície, no tak môžeš využiť práve tento Digrin. Dám ti link do popisku videa, takisto ako aj so všetkými ostatnými. No, ale slúbil som ti teda ešte tie ďalšie spoločnosti, na ktoré teraz pozerám, na ktoré mierim a ktoré by som chcel potenciálne nakúpiť. Prejdeme si to len tak v rýchlosti, nech tu nemusíme byť hodinu. Pri Mete tu by som veľmi rád nakúpil, len chcem si tam počkať na cenu niekde okolo 500, možno $550. Je to kvalitná spoločnosť, ale tak dôvod je veľmi jednoduchý, vlastne mám ich dva. Prvý je ten, že majú obrovské veľké výdaje, majú proste abnormálne capexy. Neviem, ako tá AI budúcnosť proste dopadne, to bol aj dôvod, prečo som napríklad odpredával AMDčko. Môže to dopadnúť dobre, ale ani nemusí. No a ten druhý dôvod, asi 90% celého podnikania, celého biznisu Mety. Všetko sa vlastne točí okolo príjmov z reklám, no a toto mi trocha vadí. Ten biznis model nie je až tak dobre diversifikovaný ako napríklad pri, ja neviem, Google. Hej, ten má napríklad teda Google Search, má tam YouTube, má tam cloudový biznis model, má Waymo, čiže tá diversifikácia je tam o mnoho väčšia. Amazon ten tam má online stores, third party seller services, má tam advertising, má tam subscription model, má tam AWS. No a toto mi práve chýba u tej Mete, že je moc koncentrovaná na ten advertising business model. Nemá nejak pootvorené nejaké iné vrátka, nejaké exit dvere. Metalab, tam kde vlastne vytvára novú budúcnosť a nové vízie, tam to len páli peniaze. Čiže áno, je to skvelá spoločnosť, chcem tam mať ale proste nejaký margin of safety, no a preto ju chcem nakúpiť niekde okolo $550. Ďalšia firma, veľmi sa mi páči, v podstate monopol na trhu, Pool, firma, ktorá predáva všetky komponenty, všetky prípravky do bazénov, robí pravidelné servisy. Keď si raz zákazník kúpi a vybuduje bazén, potrebuje ho stále udržiavať, kupovať chemikálie, kupovať prípravky, no a na to je práve tento Pool. Ľúbi sa mi aj veľmi spoločnosť Grab, je to taký druhý Uber v Ázii. Nemyslím si, že ho môže nejako zničiť práve ten AI tým, že ľudia sa potrebujú dopravovať do práce, domov, za zábavou, zľava doprava, potrebujú proste odvoz. Do toho má potom aj rozšírený svoj segment aj do finančného sektora, čiže všetkých svojich zákazníkov, ktorí má pod sebou, všetko o nich vie, kde sa pohybujú, kam chodia do práce, aké majú finančné príjmy, teda v tom finančnom sektore potom vedia nastaviť nejaký target na toho zákazníka, ako cieliť tú službu, ktorú chcú predať práve jemu. Rocket Lab, niečo teda z toho vesmírneho sektoru, ten si vyklesal teraz od svojho píku okolo 40%. Auč. Neskúmal som do detailu, aká je tam férová cena, či sa to oplatí teraz nakupovať. Toto ber len teda ako inšpiráciu. Žiadnu z týchto firiem, ktorú ti teraz ukazujem, to nie je finančná rada. Vždy si sprav svoju vlastnú analýzu. Viem, že to počúvaš v každom videu a to preto, lebo stále niektorí z vás nakupujú firmy len preto, lebo ich vidíš práve v tom videu. Ja som práve na tento vesmírny sektor veľmi bullish. Viem, že táto firma je diversifikovaná po celom svete, má odpalovacie rampy, svoje vlastné rakety. Toto sú práve tie veci, ktoré budú potrebné pre rozvoj našeho ľudstva, našej populácie. Budeme chcieť získavať nové dáta, robiť nové rozbory aj z iných planét, ako je planéta Zem. No a práve na to je tento hráč Rocket Lab. Zo sektoru jadrovej energetiky tam mám napríklad Oklo, ten sa mi pomerne páči. Aj keď zatiaľ tuším stále nie je profitabilný, tak cena akcie padla okolo 50%. Opäť, či je to dobrý čas na nákup alebo nie, ja neviem, ešte som to nepozeral detailne. Chystám sa, ale spraviť na neho trocha väčšiu analýzu. Z rovnakého sektoru Nano Nuclear Energy, maličká spoločnosť, ktorá má market cap len 1,2 miliardy, čiže má pred sebou ešte veľkú runway, veľký potenciál, ak sa jej zadarí aj rásť. V zásade čo robí? Vytvára veľmi malé jadrové kontajnery, ktoré vlastne vedia byť použité, napájané na rôzne miesta, kde je ťažká dostupnosť, napríklad pre armádu, na rôzne púšte, alebo dokonca aj do toho vesmíru. V prípade, že bude nejaká nukleárna katastrofa, tak vlastne Nano Nuclear Energy vie poskytnúť tieto menšie kontajnery na napájanie nejakých väčších miest, dedín alebo nejakých lokalít, kde vypadne proste elektrika. Je tu potom aj firma Copart, na nej sa mi ľúbi viacero vecí. Jednak, že je zbytá, odpisuje si skoro 40% do minusu. Čomu sa venuje táto firma? Špecializuje sa na aukcie ojazdených vozidiel. Má teda pod sebou vrakoviská, ale ona nerieši vlastne len tie vrakoviská, ale aj tie pozemky, na ktorých sú tie vrakoviská, ona vlastní. Je to teda aj taký malý skrytý REIT, podobne ako McDonald's, v tomto má konkurenčnú výhodu. Je diversifikovaná po celom svete a čo sa mi najviac páči, tak odkupuje svoje vlastné šéry späť z trhu, no a to v obrovských objemoch. Ako náhle cena je podhodnotená a padne, tak Copart odkúpi čo najviac šerov môže. Toto mi je vlastne na týchto firmách sympatické, že sú to takí kanibali, vedia kanibalizovať svoje vlastné akcie z trhu, odkupovať ich čo najviac a vytvárať tak pridanú hodnotu svojim akcionárom. V poslednom čase pokukujem aj po T-Mobile, ver či never, za posledný rok sa v podstate cena akcie nikam nepohla, no a keď sa pozriem za tých posledných 5 rokov, tak od svojho píku si teraz odpisuje viac ako 20%. Na to, že je to tak stabilne rastúca
stará, dobrá, pevná, defenzívna spoločnosť, čo má verných zákazníkov. Takýto prepad môže byť docela atraktívny, nachádza sa teraz aj na supportnej úrovni. No a T-Mobile dobre sám poznáš, nepotrebujem ti hovoriť o jeho biznis modele. Je to jeden z lídrov, no a preto ma docela aj zaujíma. Ďalšia firma Toast, o nej som hovoril už viackrát. Je to softvérová spoločnosť, ktorá pomáha reštauráciám spravovať ich biznis model, čiže spravuje pokladničné systémy, rieši objednávky, platby, zásoby, marketing, rôzne analýzy. Je tam ten sentiment docela teraz negatívny, predpokladám, že práve kvôli tomu, že AI všetko nahradí, odpisuje si teda 33%. No a pokiaľ sa ukáže, že AI nenahradí všetko a takéto firmy sú dôležité a prospešné, tak Toast by z toho mohol vyťažiť ako víťaz. No a posledná firma, ktorú chcem nakúpiť, a vlastne ju aj kupujem, len o tom nehovorím, není ani až tak úplne firma, je to práve Bitcoin. Teraz si zažíva menšiu drámu, cena akcie tam bola niekde okolo 123 000, no a teraz sa prepadla o 30%. Stojí $86 000, či je to veľa, málo, ja neviem posúdiť. Neviem vôbec vypočítať, aká je tam vnútorná hodnota, či sa to vlastne oplatí alebo nie, preto to akumulujem veľmi postupne. Dávam do toho veľmi malé čiastky a tvorím mi malú časť portfólia, toto je dôležité. No a ja nikdy neviem, možno ten Bitcoin naozaj bude budúcnosť, preto chcem mať v ňom nejaký malý share. Toto máš teda odo mňa nejakú inšpiráciu, sprav si na to vlastný názor, vlastnú analýzu, kúp si čo chceš, je to čisto na tebe. Chcel som ti len ukázať, čo sa páči teraz mne, čo mám na watchliste, čo nakupujem, no a čo by som chcel relatívne pridať do portfólia. Keď ale prehodím stranu na tie novinky z trhu, no tak tu bol veľmi dobrý rozhovor s Ray Daliom. Ono takto, aby sme sa pochopili, Ray Dalio je permabear, ktorý nič skoro netriafa. Najväčší strašiak akciového trhu teda nie je samotný pád trhu, ale ten, ktorý o ňom v kuse hovorí, no a Ray Dalio je na prvom mieste. Nielenže šíri zbytočné názory, ktorý je rok čo rok ekonomikou sveta a akciovým trhom vždy vyvratený, ale ešte k tomu znie ako pokazané rádio, ktoré nemá ani najmenšie tušenie, kedy príde prepad trhu. Čiže taktika je úplne jasná, tým, že prichádza prepad trhu alebo nejaká korekcia každé 3-4 roky. Stačí, že každý rok o tom bude hovoriť, no a skôr či neskôr sa určite trafí. Nepáči sa mi teda takýto názor stále strašiť a byť opatrný, keď sa tak zoberiem z posledných 10 rokov, by mal možno pravdu dvakrát. Na druhej strane taký Tom Lee, síce je to permabull a raz alebo dvakrát za 10 rokov nebude mať pravdu. Ale vieš, koľkokrát bude mať pravdu? 8 krát. A to je dôležité. No, takže dal som docela negatívny názor práve na tohto superinvestora Raya Dalia. Ale na druhej strane, na CNBC bola jedna konverzácia práve s Rayom Daliom. Reportér sa ho pýtal, ako vidí vlastne túto celú situáciu s týmto AI bubble. Samozrejme, že Ray Dalio to vidí ako bublinu, však nič nečakané. Ale to, akou formou to vlastne celé opísal, musím aj docela povedať, že z časti s ním aj súhlasím. To, ako sa k tomu vyjadril, vlastne aj dáva zmysel, ale tak pozri si to sám. There's definitely a bubble in the markets. There's a lot of creation of wealth from various ways, such as you decide that you're going to have sell $50 billion worth of stock and value it at $1 trillion, or you have multiples like that, and then you create the wealth that way. And then the question with all this wealth relative to money is who needs the money. So it's a matter of who the buyers and sellers are. For example, if we had a wealth tax, right, or if you had a tightening of monetary policy, then there has to be the selling of those assets. So in order to pay those things. So there's a mechanics of who owns it, is it over-owned, and so on. It's not the long-term duration of the earnings. So you think about it, isn't it interesting that we have such a short-term reaction? It's great that what the results are, but this is it's valued as a long-duration asset. So for 25 years, the next 25 years, it's very unknown. We don't know what's going to happen, and bubbles don't happen because of good estimates of what in the future. It happens because of the need for cash. You sell that asset. You have to sell that asset for cash for some reason. No a toto je vlastne niečo, s čím aj súhlasím, že tie investície napríklad z OpenAI sa robia už v takých masívnych číslach. Investícia do Microsoftu, do Mety, do AMDčka, stovky miliard len tak lietajú krížom krážom. No a vlastne my úplne nevieme, že aký je ten koniec, a tým, že tá valuácia už vyrastla dopredu, dobehla vlastne už o pár rokov dopredu tú valuáciu a cenu akcií tých spoločností. No a je pravda, že my vlastne nevieme, ako to dopadne, kto bude vlastne víťazom na konci tejto štafety. No a byť teda viacej obozretný, viacej racionálny v tomto čase mi dáva proste zmysel. Ja som na tento celý sektor stále bullish, však mám moje najväčšie pozície práve v tomto sektore AI, ale ako som povedal, ak cena akcie bude padať a mám tam silné presvedčenie o budúcnosti tej firmy, viem mu proste nakúpiť. No a ak bude cena akcie rásť, tak si dám chvíľku pauzu a len pozerám, ako to rastie. Presne o tom hovorí tento obrázok.
výsledok, stratégia investorov, ktorí sú víťazi. Keď niečo padá, wow, super, nakúpim to za o niečo lepšiu cenu, no a keď akcie stúpajú, tak parádička, som o krok bližšie mojej finančnej slobode. Potom ešte toto ma zaujalo, AI akcie, ktoré narastli o desiatky, stovky percent, ale za to za posledné obdobie aj pekne padli. Je tam medzi nimi napríklad táto Alap, v podstate ani neviem, čo to je za firmu. No, ale máme tam potom známe mená, ako je Broadcom, Nvidia, Taiwan Semiconductor, Oracle, ten je docela zaujímavý. Oznámil partnerstvo s OpenAI, má tam kvadriliónové investície s touto firmou. Všetko pôjde to the moon. No a cena akcie pekne skorigovala tam, kde bola. AMDčko plus 70%, ale tak za posledné obdobie si odpisuje viac ako 20%. CoreWeave, tak ako narastol, tak aj padol. No a pomerne dobre sa drží práve Palantir alebo taký Nebius, ale aj tieto firmy pekne popadali. Čo tým chcem povedať, pokiaľ veríš, že tieto AI akcie budú naďalej rásť, tak teraz by mohla byť zaujímavá príležitosť popozerať, ktoré z nich majú pre teba ten najväčší potenciál. Ja som si už svoje vybral, je to Google, Amazon, no a práve ASML a Nvidia. Pár zaujímavých správ ešte z Twitteru, alebo teda z X-ka. Tam som práve nedávno spomínal moje top najväčšie presvedčenie mojich top 5 najväčších firmách. Revenue im rastie double digit 10, 20, 30% do plusu. Zárobok na akciu to isté 30, 40, 70% nárasty z roka na rok. Na to nadväzuje práve tento citát od Peťa Linča. Pokiaľ máš svoje výherné akcie, také, ktoré sú silné, odolné, dobre postavené na trhu, nepredávaj ich len preto, lebo sú teraz v pluse a chceš krmiť práve tých porazených. Toto nie je dobrá stratégia a ja s tým úplne súhlasím. Amazon teraz po novom spúšťa svoje robotaxíky už aj v San Francisku, chce tam vlastne konkurovať Google, Tesle. Jazdí už aj v Las Vegas a zatiaľ to robí zadarmo, čaká už len na schválenie regulátorov, aby to mohol spoplatniť. No a okrem toho, čo také, vieš už teda všetko o mojom portfóliu, nastav si ho aj ty podľa seba ako chceš. Po ktorých akciách pokukujem, to už teraz vieš, ktoré akcie nakupujem, ktoré by som chcel pridať do portfólia. No a to je tak na dnes celé. Ak sa ti moja tvorba páči, budem rád, keď zvážiš odber tohto kanálu. No a teda ďakujem ti za tvoj čas a vidíme sa čoskoro už v ďalšom videu. Čaute.